Hneď na úvod chceme vyvrátiť mýtus, že existuje jeden dokonalý prompt, ktorý spustí zázračnú reakciu umelej inteligencie. Pravdou je, že nikto nám nepovedal, ako sa správne rozprávať s modelmi ako ChatGPT, a preto mnoho ľudí hľadá tajné formuly. V skutočnosti však modely nereagujú na čarovné frázy, ale na kvalitu kontextu. Ak umelej inteligencii poviete, čo chcete dosiahnuť, pre koho je výsledok určený a aké obmedzenia platia, odpoveď bude oveľa presnejšia. Preto platí jednoduché pravidlo. Správny kontext je vždy dôležitejší ako správne slová. Na začiatok predstavujeme koncept kontextového inžinierstva. Moderný prístup k práci s umelou inteligenciou. Namiesto jednorazových pokusov sa zameriavame na to, aby sme modelu dali jasný cieľ a potom s ním viedli štrukturovaný dialog. Tento prístup stojí na 5 princípoch. Definujte cieľ, nie proces. Špecifikujte obmedzenia. Poskytnite príklady, uveďte kritériá výkonu a pracujte s hierarchickou štruktúrou cieľov. Tieto zásady pomáhajú tomu, aby model nielen odpovedal, ale skutočne pochopil, čo sa snažíte dosiahnuť. Tu vysvetľujeme, prečo je dôležité povedať umelej inteligencii, čo má byť výsledkom a nie opisovať jednotlivé kroky. Model si dokáže správny postup odvodiť sám, ak mu presne vysvetlíte, pre koho je výstup určený a aká má byť jeho konečná podoba. Vidíte tu aj porovnanie slabého a silného, kvalitného promptu. Slabý diktuje proces, silný opisuje želaný stav. V praxi to znamená, zamerajte sa na cieľ, publikum a úspešný výsledok. Bot vám potom navrhne optimálnu cestu sám, často lepšie, než by ste ju definovali sami. Tento slajd vysvetľuje rozdiel medzi pravidlami a obmedzeniami. Pravidlá určujú konkrétne kroky, ale obmedzenia nastavujú hranice, v ktorých má model pracovať. Obmedzenia môžu byť doménové, kvalitatívne alebo rozsahové. Napríklad môžete povedať, že obsah musí byť zrozumiteľný pre začiatočníkov, alebo že sa má vyhnúť odbornému žargónu. Vidíte tu aj príklad slabého a silného, kvalitného zadania. Silné nehovorí, čo model musí presne urobiť, ale aké limity má rešpektovať. To dáva modelu priestor pre inteligentnú, uvedomelú interpretáciu. Záverom sa sústreďujeme na ukážky a kritériá výkonu. Umelá inteligencia sa učí lepšie z toho, čo vidí, ako z toho, čo opisujeme abstraktne. Ak potrebujete konkrétny štýl alebo formát, stačí poskytnúť dobrý príklad. Druhá časť slidu hovorí o výkonových kritériách. Namiesto všeobecných požiadaviek typu buď presný, je lepšie určiť, čo presnosť znamená. Napríklad, aby údaje boli overiteľné do 2–3 minút. Takto AI presne vie, ako má vyzerať kvalitný výstup. Ukazuje to, že dobrý prompt neurčuje len, čo chceme, ale aj ako spoznáme, že to bolo urobené správne.